Dobré ránko, je niečo pred 5 ráno a ja odchádzam na sústredenie do Rakúska spolu s Top Runningom a Salamonom. Ty ideš so mnou. Tak najbližší plán je teda, že idem do Trnavy, berem tam Naty a potom spolu ideme do Bratislavy a berieme Lukáša. No a potom už len pokračujeme do Kleinwassertalu, čiže musíme prejsť celé dolné Rakúsko. Ja sme tu v Mittelbergu, sme sa stretli s ostatnými z Top Runningu. To sú kopčeky, kam pôjdeme bežkať. A tu dade máme hotelíček. Parádička. Je tu celkom zimka. Sme na izbe, tuto sme dostali takúto fajnú vybavičku na najbližšie dny. Aj na Zugspitze Ultra Trail, na ktorý tu vlastne sa ideme spoločne sústrediť. Takže to bude paráda a teším sa na to. Mali sme ešte takúto yoga session. Už sme po večeri a ideme ešte natočiť nejaké videjka na drona, aby sme dačo mali. No, už som aj bol točiť nejaký content pre Top Running a Salomon. Takže dúfam, že zajtra to už nebudem musieť robiť. Budeš. Zajtra ideš ty. Juj, to teraz ideme krásne. A teraz ideme z dronu točiť. Zoberieš ma takto za ruky a ma vyvezieš hore niekde, že by som nemusel dať. Takže dneska je druhý deň nášho trail runningového kempu so Salamonom a Top Runningom. Ráno sme mali jogu a teraz sa presúvame na workshop. Bude to zrejme niečo s palicami alebo z behu do kopca. A budeme točiť niečo fotiť, niečo nám vysvetlia a už sa veľmi tešíme, že? Pavel. Sme ready? Sme tu všetci musia mať paličky. A už bežkáme tuto s týmto typokom zo Salamonu a s týmto legendou. Krásne výhľadíky na tieto rakúske hory. Takýto krásny výhľadík máme. Tam dade dole máme hotel. Content dotočený. Ešte sme sa išli tuto s pánom Dovinom prebehnúť, lebo zvyšok už len tak turistikovali. Sme v horách, treba trošku aj potrénovať predsa, nie? Presne tak. Dneska nás čaká ešte nejaké točenie, nejaké videjka, nejaké pridávanie a samozrejme obedík a večera. Ideme dnešný druhý beh. Mali by sme ísť asi niekde tam. Počasie sa už trošku pokazilo, sú tam mráčky, ale dúfam, že to bude dobre, tešíme sa na to. Šlapeme už hore, mám nejakých skoro 400 výškových. Pred chvíľkou sa mi podarilo zlomiť paličku karbonovú, že je úplne parádička. Opa, takéto krásne výhľadíky tu máme. Krásne nám svieti ešte slniečko, posledné hodinky treba využiť. Máme nejakých 6 kilákov, 600 výškových. Pohodička. Už sme na hotelík, teraz nás čaká už len sprcha, fajná večera a odpočívať. Dobré ránko, dneska je tretí deň nášho kempu v Rakúsku. No a dneska nás čaká nejaká 20-21 km trasa, 1400 výškových, ideme tuto pobehať nejaké 2000-ovky. Hneď na 4 km budeme mať cez 800 metrov prevýšenie, čiže to bude sranda. Potom nás čaká nejaký obedík. Na ten sa tešíme. A to sa tešíme, no, to bude paráda na nejakej chate rakúskej. No a potom už len na ubytko. Čiže dneska taký v podstate voľnejší deň, ale dlhý. No pozeraj, akí fešáci sú tu. Vyobliekaní. Riadni. Červená, modrá, bežová. Krásavci. Ideme autobusikom, celý školský výletík. Prvá zastávka, 450 výškových na hodinkách. Cítime sa dobre, výhľadíky krásne. Ideme ďalej. Pokračujeme ďalej cez tento krásny hrebeň. Takže nádherný výhľady topkové. Padajú nám krupy. Maj v Rakúsku. Ale tak sme v takýchto horách, takže pochopiteľné. Takéto snehové polia prekračujeme stále, je to cool. Ale
Takýto fajný obedík máme, Kaiserschmarrn s jablkovým pyré, veľký, lebo my sme veľkí chlapci. Bežíme dole, už nám zostáva nejakých 4-5 kilometrov, celá grupa, tí najlepší, čo zostali. Už sme v tých Janošikových dierach, vyzerá to takto krásne, až na to, že sme v Nemecku. Je to tu fakt, že krásne. Je to fakt, že veľmi pekné. Naozaj, že nádherné. Strašne krásne. Fakt, že krásne. Výhľadíky. Wow. Čo k tomu dodať? Tak, máme dokončené, bolo to nejakých 20 kilákov, 1450 výškových. Už len čakáme na autobus a ideme do hotela, dáme si sauničku a večer nás čaká parádna večera. Sme na hoteli, opäť s týmto krásnym výhľadíkom. No a teraz nás čaká už len saunička a oddych. A ešte máme jogu na pláne. Dobré ránko, toto je 4. deň v Rakúsku na sústredení s Top for Runningom a Salmonom. Dneska nás čaká už len nejaký rýchly výstup, tuto niekde hore a potom nejaký easy run, no a potom už len cesta domov. Raňajky. Raňajky ešte, no. Aké sú pocity? Výborné. Najlepšie. Ideme pekne hore. Je to pekne. Trošku hučí. Výhľady. Jogu máme za sebou. Ľahkú turistiku. Ešte sa ideme trošku prebehnúť tuto s Danielom. Pokračujeme nejakou kravskou cestičkou. Len pre fakt veľkých profikov. Tu musíš takto a prídeš, otvoríš a ideš ďalej. Pokračujeme takýmito krásnymi schodíkmi, lebo hore bola cesta zavretá. Tam prerábajú nejakú lanovku, čo tu chodí asi v zime. Daniel nás vedie po veľmi krásnych cestičkách, takých miestnych. Beh máme vybavený. Teraz už len raňajky, zbaliť sa. Režime domov 9 hodín. Posledné veci beriem do auta. Za chvíľku už odchádzame. To už chlapci nabalení. Autičko pripravené. A už ideme na to. Bol to krásny predĺžený víkend s Top for Runningom a Salmonom. Ďakujeme za všetko, čo sme dostali, aj čo sa týka proste vybavenia, proste stravy, regenerácie, workshopov a proste celkovo tej komunity, že sme boli s takými istými ľuďmi. A ja ti ďakujem veľmi pekne, že si to dopozeral až sem a teším sa, že sa určite stretneme aj pri ďalšom videu. No a celé toto sústredenie nás vlastne malo pripraviť na preteky Zugspitze Ultra Trail, ktoré sú tento rok zaradené aj do kalendáru UTMB. Čiže nejako takto o mesiac budem pretekať na Zugspitze Ultra Trail 29 km trase a nejakých 1400 až 1500 výškových metrov, takže verím, že sa najbližšie vidíme tam. Čauko.